Ďalšou spovedanou je Martina Námeš-Petrová. Ahoj, Maťa. Ahoj. Maťa pôsobí v tomto fitku ako trénerka. Maťa, prečo si si vybrala toto fitko? No, to fitko si skôr vybralo nás. Vlastne nás oslovil majiteľ. Ešte pred nedávno my sme vlastne toho človeka nepoznali, ale on nás registroval ako trénerov a spýtal sa nás, či je to vhodný priestor pre fitness centrum a či máme nejaký projekt, ktorý sme už vlastne mali niekoľko rokov pripravený, lebo ja s manželom sme trenérmi už naozaj dosť dlho. Ja už som tých 10 rokov, tak nejaký ten projekt v hlave už bol. Čiže my sme vlastne dostali nejakú ponuku, či je to vhodný priestor a či by bolo v tom Prešove takéto fitness centrum, neviem, prosperujúce. Takže... OK. Čo hovoríš na fitko? Na to, ako je zariadené, ako vyzerá? Musím povedať, že je naozaj unikátne. Snažili sme sa vybrať od základov vlastne... základom sú stroje. Čiže toto bolo také, čo nás oslovilo už niekedy dávno. Boli sme na nejakých výstavách a videli sme hojsty, túto značku, tak vedeli sme proste, že raz v budúcnosti by sme chceli fitness centrum s touto značkou. Čiže to je to na tom fitku, čo nás asi najviac tak oslovilo, čo sa nám páči, že sa nám podarilo tie hojsty z Ameriky sem dotiahnuť a že sme naši človeka, ktorý to zaplatil, lebo vlastne my sme len tí, čo mu radia, ale on do toho už vlastne investoval. Takže fitko ma oslovilo hlavne tými strojmi, priestorom, že bude sa to dať aj funkčná zóna nejaká, aj vonku v lete cvičiť, že tu pre tých klientov široká škála, či už na to cvičenie posilňovacie no, na tých strojoch, alebo tá funkčná zóna, neviem, kaviareň, prostredie, teplo, proste to fitko má asi všetko, čo nám chýbalo v predchádzajúcich pôsobiskách, takže sme tu maximálne spokojní. OK, a teba ľudia poznajú ako pretekárku a pre tých, ktorí ťa nepoznajú, povedz, v akej kategórii si pretekala alebo pretekáš? No, tak ja som začínala už pred 10 rokmi v IFBB ako body fitnesska. Myslím, že takých 6 rokov súťaženia mám za sebou, potom som skúsila bench press, tlaky na lavičke, kde som sa stala 2 roky po sebe majsterkou Európy, majsterkou sveta. No, potom bola taká ročná pauza, kde som mala babetko, čiže také materské povinnosti, no a hneď potom zase znova to fitness figur. Pripravuješ nejakých pretekárov? Áno, ale zriedka, je to taká robota už navyše a popri klientoch, čiže ak niekto má záujem, nemám problém pripraviť. Či už nejakého fitness chlapca, alebo väčšinou sú to body fitnessky. A čo kategória bikini fitness, čo si o nej myslíš a pripravuješ nejaké bikinárky? Body fitnessku mám a myslím, že bikinárky teraz nie. Fakt to závisí od toho typu postavy. To musím vidieť na tej holke, to proste vidieť. To, ťažko je nájsť teraz tu na niekoho nejakú takúto pretekárku. Ale je to fajn, je to úžasné. Je tam veľa tých pretekárok, sledujem to. Ja som rada, že sa otvorila táto kategória a sa to posunulo ďalej, lebo v tom čase, keď ja som súťažila, bolo to body fitness a kulturistika, ale to už myslím, že neviem, tá kulturistika sa nepáčila väčšinou ľuďom, neviem. Takže tie bikiny to potiahli, to súťaženie a zviditeľnilo sa, myslím, že celé Slovensko tým, že máme úspešné pretekárky. No. Maťa, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem veľa úspechov v kariére. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých. Toto bola Martina Námeš-Petrová, my sme vo fitness centre Prestíž v Prešove. Ja som Saskia Cakoci, za tým eSlabs. Ahojte.